Jedence znamená Deň Chorvátsko. Vyrážame do Chorvátska. Výhľad na oceány a venku spívajú cikády. Chci niečo říct, ale myšlenky mi sú jak z porcelánu. Další diel do Miságy a stojí tu jet ski 10 minút 40 €, 15 minút 50 €, 20 minút 70 €. Ceny sú tu akože také, ale inak tu je celkom v pohode, ako pekne, ale nenechať sa chytiť na tieto turistrapy. Na ubytovanie a sme si pospali 3,5 hodiny cca. Prší, čo znamená, že sa ideme prejsť. A tak. Dobre som to povedal. Tak trošku prší, trošku viacej, tak sme sa... Áno. Tak sme sa išli prejsť teda, keď je takéto pekné počasie, svieti slnko. Chcel som sa aj opalovať, ale nejako nevydalo. Musím povedať, že apartmán je celkom pekný, ľúbi sa mi. Nejaké mäso pečené. Ideme do Kauflandu a niečo skúsime tam splašiť, nejaké tie ingrediencie na nejaké chálky. Takže vidíme sa v Kauflande. Aj super. Say goodbye to all and everything you own. California dreaming is a petty bone. LA screaming, you're my home. Vanity is blasted, but it's really fair. I can smell the Prozac in your pretty hair. Got a lot of fans, but is anyone there? I don't know, but it's been said your heart is stronger than your head. And this location is my home. Stick and move, you're living in a quick world. Got a heavy life for such a tiny girl. Born into it, that's for sure. Rivers get connected. Po takej ceste, že tu žiadny chodík nie je, chodia tu autá. Prší, ale už sme to prešli celé, čiže to je v pohode, nič nás nezrazilo. A tu máme Kaufland. Zvládli sme to, ale touto cestou už nejdem.
musíme to nejako obísť, keď pôjdeme naspäť. Ale to dáme. Ja verím našim mapovacím schopnostiam. V Chorvátsku si robia vajca, rovno v chladničke si ich vyprážajú a robia si z nich omeletu, že? No. Termo, šupak. Kúpené, ale nemali vajce na carbonara, čiže budeme sa musieť vrátiť do obchodu ešte raz, aby sme kúpili vajcia. Mám parmezán a vieš čo sme zabudli? Čierne korene, čiže ešte musíme kúpiť čierne korene, na čo som úplne... Musíme zabudnúť. Ešte musíme kúpiť čierne korene, lebo na to som teraz až došiel. A vajcia. Išli sme cestou do pekárne a kúpili sme burek a 2 pizza slicy. Platil som dokopy, neviem koľko. 8 euro. No, tak. To No. nie je inak veľa. No nie, za jeden burek taký, že štvrtina z toho asi nejaké mesové. Čiže úplne v pohode. A ideme zase nadjazdom. Prosím? Žuch. Motor s tebový. Čiže tak. Chutí pizza? Dobrá je. Dobrú chuť. A ideme zase nadjazdom späť na apartmá, kde sa fajnovo najeme, počilujeme a druhý deň sa pôjdeme pravdepodobne kúpkať. Do 4:00 rána má pršať a zajtra má celý deň byť zamračené a fúkať vietor, ale nemalo by už pršať, čiže aspoň, že tak. Ale prší akože tak, že poprcháva statočne, ale aspoň to nie sú že veľké kvapky. To by som bol asi viacej nasratý. 20 minút pešo to je do Kauflandu. Je tu asi aj bližší obchod, ale my máme radi prechádzky a výzvy, že je to tak? Tak asi ne. Na budúce pôjdeme do toho bližšieho obchodu, ak nebude mať zatvorené. Dobře. Čiže vidíme sa niekde inde. Tak to končí dneskejší deň. Čekám, kým sa priateľka dosprchuje, ideme pozerať Star Wars a ideme spať. A riadne sa ideme vyhrábať. Čiže no, dneskejší deň bol celkom dobrý, uvidíme, že ako bude zajtra. A som zvedavý, určite sa vidíme zajtra. Pred spaním sme tu mali menší incident so sáčkom, ktorý šušťal. Karen zapála a nevydala zaspať. Tak sme zatvorili okno, aby to nešušťalo. Modern problems need modern solution. Yes, yes. Dobronoc. Druhý deň a odpadlíci 4:0 nie sú iba sen. Je druhý deň, stali sme asi, ja som stal tak, že o 8 ráno, najedol som sa, potom som zase zaspal a potom sme stali okolo 12:00, o jednej a išli sme zase kálovať. Tyk motorka. Spravili sme carbonara
A teraz sa ideme prechádzať a objavovať mesto Vodice. Alebo dedinu, alebo čo to je. Neviem. Myslíš, že toto je dedina? Nie. Mesto. Tak ideme objavovať mesto Vodice. Uvidíme, na čo tu narazíme, čo tu nájdeme. A keď tak vám dám prestrih na nejaké zaujímavé alebo nezaujímavé zábery. To je podľa vašich týchto uváženia, že ako sa na to pozrete. Čiže vidíme sa. Baby, ty si window shopper. Máš to je dobře, proč víš? Ty si window shopper. Skoro všetci, který nemůžeš mít. Ty si window shopper. Slyši zadarmo, ti může co dát. Ty si window shopper. Koukáš zhlédneš, Prešli trochu vedľa mora, teraz stúpame viacej do mesta a počkaj, to je pláža, turistická zanednica, Svätého Kríža, akvárium, knižnica. Tadiaľ to. Ideme pokúkať, že čo je v meste. Tam dole. Pláž. Môžeme, ale pôjdeme takto a doprava. Tak nejako. No a zatiaľ to tu vyzerá celkom pekne. Ideme do kina, ale neviem, či chorvátsky viem, čiže to by bol zaujímavý film po chorvátsky. Tu majú kino, toto je kino, akože halus celkom. A tak majú tu pokokot skútrov. Všetci tu chodia na skútroch. Dedo, babka, celá rodina. No, alebo na motorkách proste. Ale potom tu vidíte aj také pekné autá, ako toto napríklad. a tak. Ale věci jako Santa, tu handy jako Gianni, ale forma jako Sparta. A ty si window šapačí zaskáčou jako Sparta. Nakupuje mamka, potom nakupuje taťka. Moje obs jsou čísla, který platím DPHčka. Začal jsem za Cčko, ale teďka dominuju Ačko. Když si nový auto nezapíšu jako náklad, účetní si trhá vlasy, co jsem to zas napsal. A ty si window šapa, já zase běkem vesta. Občas za prachy byta, občas za tu cenu vesta. Poslouchá to bratr a poslouchá to sestra. Zatímco tvá holka jezdí šlapat někam do Německa. Ty si window šapa, já zase hasa trapa. A 4 na bytě, hlavně že koupíš Moncler svetr. A co vlastním to prodám, pak koupím to co nemám. A nakupuje papka, a Teraz nakupuje... pozrieť do nákupného centra. Takto to vyzerá to tak komunistická budova v Leviciach, vyzerá tak družba, ale som zvedavý, že čo tam nájdeme. No. Takže takto to vyzerá. Nič moc. Shopping center dopadol tak, že majú tu jednu chodbu, kde majú navaleno napravo obchody a to je celý shopping center. Čiže nič moc. Ale nevadí. Vyzerá to jak červená kapusta. Krása. A ideme si asi niekam sadnúť. Uvidíme, že kde nás vietor zavane. Mohli by sme ísť stadiaľ. Dobre, takže sa vidíme. Už viem, ako si prvý robiť túto. Láska. Ideme robiť striptease. Choď. Idem robiť striptease.
Tak sme späť, hádajte, čo sme kúpili. Čo sme kúpili? Piča. To je šťastný. Ja? 25 € a chcel som tohto menšieho, ešte tam bol väčší a ešte teta sa ma pýtala. A nechcete väčšieho? A pozerám na ňu, že asi nie. O 10 € viacej a bol asi o toľko to väčší. Čiže no. Išli sme sa prejsť, boli sme trošku vyčilovať na apartmáne a ideme sa trošku prejsť takto podvečer. Trošku je zimšie, ale pohoda. Také na prechádzanie, nie? Karin bolí brucho, tak ideme sa nadýchať morského vzduchu, aby ju to prešlo. Ale celkom pohode tu je. Takto na večer, keď konečne neprší a nemusíme tu normálne, že bojovať o holý život a môžeme ísť normálne po chodníku. To je asi to najlepšie. Je tu dosť ľudí na to, že je večer a uvidíme, čo zaujímavého nájdeme na pláži. Na pláža. Jak na jarmoku. A to sme iba na začiatku ulice. Ideme pozrieť ďalej. Na prechádzke tam sme sa zastavili na churros, ktoré už je iba cukor a čokoláda, ktoré už vlastne ani tiež moc nie sú. Že? Chutilo ti? Už prestalo boleť brucho, čiže sme šťastní, plní eufórie a je halúz, že je 11 hodín a už zašiel mesiac, čiže dnešná noc bude bez... Dnešná noc bude bez mesiaca, neviem jak zaspím, trápi ma to strašne. No, dnes neviem, ako prežijeme. Ešte si musíme z tých bambusových listov vytvoriť nejaký ten prístrežok. Ale zašiel inak dosť rýchlo, čo už bolo akože halúz reálne, že mal iba takú špičku, mu bolo vidno a za asi pol minúty už nebolo vidieť vôbec žiadny mesiac. Ale ideme sa ďalej prechádzať, uvidíme, čo ešte objavíme. A tak. A odpadli si 5-0, nie sú iba sen. Išli sme sa kúpať dneska, že hej. A ja som zaplával až ku bojkam a nás. Fajnovo som si poplával, teraz tu chillujem na našom provizornom lávku. A no, voda je studená, že extrémne. A no,
mám pocit, že sa mi všetky cievy, čo mám na tele, tak sa mi scvrkli takto. No, Ja som sa šmykla vo vode a ešte aj prstenie som stratila. prstenie. Hej, ale potom sa mi vyhra. No, čiže tak. Som sa šmykla, lebo sú strašne slízke tie kamene v tých šlapkách, topánka, či čo to je. No, bez toho by si to mala ešte šmyklavejšie, ver tomu. No ja som sa zdrbala. Ako to môže byť ešte šmyklavejšie, že som spadla? No, Ja som si pichla do prsta. ukáž? Ale netečie mi z toho krv, len som si tam pichla. Ukáž to do videa. A však není tam nič. Nevidím. Jaj. Ja som myslel, že bude content. Ne, že by si mi to skôr pohúkala, dal mi pusu na to, ale ty ešte... Ukáž. Ukáž. Tak ja ti to pofúkam. Ukáž. Nie. Ukáž. Fú. Mua. Nie. Mua. Kúpili sme si tie proti ješkom, tie papuče do vody. Za 10 € jedny. Čiže no. Čo povieš, oplatilo sa? Čo ja viem? Dobre, vidíme sa inde. Kúpiť čo? Čo ideme kúpiť? Okuliare. Potápačské okuliare, aby sme videli rybičky a kokotinky pod vodou. Jaj, ale ideme dotedy, pretože hen tam nebudeme kúpať okuliare, lebo vtedy ich budú mať 100% lacnejšie a hen tam to bude predražené jak Rix. Čiže kráčame dotedy a vidíme sa vtedy. Úspešné nakúpenie škulí. Nakoniec neboli vtedy, ale boli v Tommy. Za 25 € sme v obchode s potravinami nakúpili okuliare, lebo vtedy ich nemali. A keď už mali, tak mali malé. Teta nás vyhnala vtedy, lebo som nemal tričko, lebo som na to nejako nemyslel, že budem musieť mať tričko. No, ale misia dopadla úspešne a to je asi prvoradé želačka. Čo? Vyletela mi sukňa. Povedz aj ty niečo, málo rozprávaš v tomto vlogu. Povedz no aj ty niečo také pekné. Treba mi cikať. No, pôjdeš do vody sa vycikať. Nepôjdem. Prečo? Ja si zoberiem kľúč a pôjdem hore. Prečo? Lebo budeme špinavé plavky. Ale... Tak pôjdeš Ty sa hore. tam už vycikal, že? No, hej. Pri bojkách. Za to si tam bol tak dlho. No, spravil som si také, že išiel som plávať až k bojkam, ja som si spravil prestávku, vyšťal som sa a išiel som naspäť. Ale fajne mu to padlo. Sice celé svaly mám ochabnuté z tej studenej vody, ale pohode, že? V pohode je voda. Šmiklavé sú tie kamene. Osviežujúca. Studená. Dobrá na teplo. Dobre, vidíme sa inde. Budeme sa prichádzať pri vode, pri tých stánkoch, čo aj včera, a teraz ideme na druhú stranu, ale to vám asi neukážem, pretože už mám 9%,
Čiže možno sa vám budem hlásiť ešte stať o tom, keď pôjdeme spať, alebo už vôbec. Čiže ak by náhodou, tak vidíme sa druhý deň. Je ďalší deň, odpadlíci 6:0. Nie sú iba sen, že je to tak. A včera večer som grckal fajnovo. Zobudil som sa o 5 ráno, ale už mi je dobre. Ideme teraz pri pláž sa len tak plážovať. Nejdeme sa dneska kúpať, lebo sa nám nechce, že? Ale potom zajtra pôjdeme sa ďalej kúpikať. Čiže ozývam sa vám ďalej niekam, keď prídeme. Vlastne nie. Ešte zajtra. Ako to je? Povedz. Neviem. Ani ja sama. Tak posledný alebo predposledný. Každopádne toto asi bude buď posledná alebo predposledná prechádzka nočná naša. Chorvátsko som si užil a ty ako? Ale viacej asi poviem toho doma. Zistili sme o tomto meste to, že stadiaľto sa brala pitná voda. Stadiaľto sa brala pitná voda do celého Chorvátska, či ako to bolo? Hej. A v roku 1000 koľko? 644. To tu napadli Turci, ale... Takže vodičania sa statočne ubránili proti Turkom a teraz si tu nažívajú spokojne. Ďalej sa vám budem ozývať, už asi nie je posledný deň, ale už cestou domov a potom doma. Čiže majte sa zatiaľ pekne. Ďalší deň a odpadlíci 6:0. Nie sú iba sen. Ideme na pláž. Dneska už dobre bolo brucho. Nebolo mi zle, čiže som spokojný. Len teraz, jak som išiel v týchto šlapkách, tak sa mi vydrala koža. A štípe to jak no veľmi to štípe. A tak som si dal tieto papučky do vodičky. A akože lepšie, ale no furt je to také meh. Uvidíme, jak sa v tom bude kúpať. Ďalší deň, odpadlíci 7:0, nie sú iba sen. Je sobota. Hej. Je sobota, zajtra ráno vyrážame domu a my ideme na asi tak poslednú prechádzku týmto krásnym mestom Vodice. Je to tak. No a tak nemám tomu čo ďalej povedať, len takáto informácia.